Jak zapneš. Nie, pusti to ešte, dobre to bolo. Dobre, poďme na letisko. Denis, vidíš to? To je pohroma. Ja som to natáčal, vy lolánci. Potom vám to dám na toto, na Facebook, môžete to kúkať. Vidím dobre, ty kokos. Vidím dobre. Inak to v ruke, čo si držal, to bol oný kantín, že? Ty Ja vyzeral viem, no. jukebox. No dobre, nie? Dobre, diskotéka Ja ste bola počuli pekná. hudbičku, nie? No jasné. Však všetci sme tancovali, to si nevidel. Však som pozeral, lebo ja som nepočul, vieš. Ani čo ste hovorili, nie? Dobre, ideme na letisko. No poďme, ja už vidím normálne, ty kokos, parádička. Stačilo pár tanečkov, To že? keď A si vodu, ak chce. zatancoval. Že? Dobre, tak ideme na to letisko? No poďme. Dobre, tak poďte, lulánci. Vidím lepšie, ty kokos, tak hádam, ktorý, že ožijem. Znova do piče. Tu sa ide vykúpať. Jak ja vtedy zahodil som veci všetky, ne a... Hej, a ty tam čo zadu robíš, Ondrej? Hej, ale budeš mať Poďme. mokré veci. Krásne. Pozri si, teraz máš vlhké veci, môžeš umreť. Nachladneš. No, No, už si v prdeli. utíkam. Dobre, ideme. To kto je mokrý? Dump. No, to je mokré, máš vlhké oblečenie. To už umreš. Fuck. Ale ne. To je ako, Treba to je tak ako vedieť. na Airsofte normálne do vody a nič sa mi nestalo ešte v živote. Si srandu robím. Zbroknutý bič. Ale mohli by sme väčšiu rojnicu spraviť aspoň, alebo... No však ja idem prvý. Ako vúdce smečky, ktorý dostane ako prvý headku vždy. Tak ty si na to zvyknutý už troška. No. Zomboš? Kde? Počul som ho. A prečo stojíš v strede cesty? Aby som bol dobrý cieľ, ľahký. No vidíš, ideme ďalej. A tie sekery čo ste neodhodili, Majo? Čo? No, Tie sekery čo si zahadzujte. neodhodil? Máme zbráne, výbavu, ne? Prečo? My Ja... nie sme drevorúbači. No a Sme však ja na humanitárna zombičku pomoc. chceš používať Aj ty náboje. zahoď sekeru, No kašlem ťa. lebo strašne to svieti z Ja som zahodil sekeru. Na čo? Čak na čo ti je? Však sekera je No, dobrá na sekera, keď zombikov. máš zbraň. Však ale my máme kopu Však munície. máš kopu nábojov. A ďalšia vec Ja je, že mám málo na nábojov. letisku látaj s ľuďmi, nie so zombikmi. No. Omylom vyťahneš tú sekeru miesto zbráne a tá si v sekera prdeli. svieti z auta. No to je... Hlavne keď máš dobré maskovanie, tá To je sekera fajn. červená, vieš, to je vidno.